Dnes sme sa prišli pozrieť na ďalší rodinný dom, kde sme dodávali drevené okná. Je to profil 92 a do takéto stavby sme umiestnili vchodové dvere, okna, HS portály, veľké presklenia. Veľakrát sa pýtajú zákazníci, či aj drevené okná môžu mať veľké presklenia a môžu mať takúto krásnu panorámu Tatier. Áno, môžu mať. Veľké sklad a veľké presklenia vytvárajú naozaj otvorený vzdušný priestor, či v interiéri a prepojenie s exteriérom. Pri veľkých preskleniach aj v drevenom vlastne prevedení dokážeme naozaj vytvoriť krásny efekt a prepojenie. Ďalším prvkom veľakrát je, že keď máme prepojený HS portál s terasou a to okno je drevené, tak vytvára taký pocit príjemného teplého materiálu a tým, že je použitý bezbariérový prach, plynulý prechod na terasu, vytvárame naozaj spojenie exteriéru a interiéru. Takže zhruba asi toľko ku tejto nádhernej stavbe a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.